predsedo Ľavinec, členové Svitovej rady, pán poslanec Fircák, pani poslankyňa Papuga, milí delegáti hosti. Dovolte mi, že by vás pozdravil po správne 30 rokov, odkedy začal proces zmáhania Rusíniu v Srednej Európy. V roci 1989 na počiatku roka stovarišenia Lemkiv počalo symbolično veľkú robotu. Následno v roci 90 začala fungovať rusínska ogroda, v Čechách spoločnosť Přátel Podkarpatskej Rusy i v Serbii Ruská matka. Interesné je, a možno aj symboličné, že perša vydrukovaná knižka, ktorá bola na Slovákii, mala názvu Naša mírna rusínska púť. Bola to knižka Volodymyra Fedimišinca z Podkarpatia. Mírna naša rusínska púť. Bars symboličné. A naše písmeník, ktorý so vyciníme, krásne v názvach svojich knižok nám povili mnoho, čo sa stalo. Nikolaj Kseňák povil, bída Rusíniu z domu vyhaňala. Škurla nazval svoju knižku, že boli sme odsúdení do raja. A Pavel Robert Magočin šumne interpretoval slova Andyho Warhola Národ nizvítk. To všetko bolo pred rokom 1989. No prišiel rík, jaký započal zmín v našej države. A tak sme mohli s Mariou Malcovskou povistiť, že Rusíni sa zjavili proda kotrých, jak zelená fatamorgana. Začali sme sa, jak povedali Josif Kudzej, baviť smíchom, ale mnoho razy čez slízy. Ale s Pavlom Robertom Magočím na perším kongresi Rusíni mohli skazať, ja Rusín bol, jeseni budu. A tako je po roci 1995 do celého svita i na Slovákii holosno sa zakričalo, zrodil sa nový slovanský jazyk. A new Slavic language is born. Čez oca Krajňáka sme začali po rusínsky kričati do svita v našom jazyku Hristos voskres iz mŕtvych, peršej i spomeršej. Začuli sme i holos Ilka Sovu Fedoravica. Vste to ta menšina, što je väčšinou ticho. Ale bola i ťažká robota, Svítla i Tini, Alexandra Zozuráka, jeho roboty. Do našich schránok novinových prišlo štoska NN, národné novinky i učebníky. A zrodilo sa i Sáro, a našťastia to nebolo Áro. Anna Kuzmiaková jasne skázala materiné slovo hrych zadovatý. A so Štefanom Suchom na šťastia mu povili, že je potrebné mať azbukovú mamu. Blahovisník i Artos nám dodnes hváriť, što zrobil Javor i Paňko. A Hríb nám zrodil nový bukvar na Slovákii. Vďaka otcam Timkovičovcam známe, što je sui juris. A i tot kongres musí prodlžati slova Jurka Charituna moji alebo naši sna. Dorogočesné hosti kongresa, хочу vás pozdraviť v mene Ministerstva školstva, nauky, badania i športu Slovenskej republiky. A to aj za to, že by tak symbolično apeloval na každú državu, na všetkých Rusíniu, že bez školstva, bez nauky po vlastnom rusínskym jazyku neprožijeme. My na Slovákii máme školu s naučaním i s naučalným rusínskym jazykom, s vyučovacím jazykom a s vyučovaním. A mnoho razy máme problém zavesti do škôl len 1 hodinu týždenno. V škole
s naučaniem rusínskeho jazyka. A to je veľká výzva, že by po našich selách od staroj Dubovni čez Vidny po Sminu sa učilo po rusínsku. A v každej državi, od Podkarpatia po ďalšie državy, že by Rusíni sa zmahali i mali svoje školstvo. Хочу vám zaželati z toho místa, že by ste prodlžovali robotu. A tak, jak predseda Rusínskej obrody, pán Karaš, povedal, že kongres je potrebný. 15 rokov kongresu to veľké dielo a nemôž, že by toto dielo zahrnulo. Tak, jak pro Slovákiu, Svetový kongres Slováky v Americi zrobil obrovskú robotu, pro nás, ktorí nemáme okrenú državu, je pars potrebný. A ja vám želám, vinšujú, že by ste tú záslužnú robotu robili i naďalej, že by sme sa stričali a že by tá naša mírna rusínska puť prodĺžovala. Sláva Isusu Christu.